Čo vás napadne ako prvé, keď uvidíte na ulici túľavého psíka? Zavolať žandárov, mestskú políciu. A viete, kde ho oni potom odnesú? Neviem. Aj navštevujete napríklad útulky so psíkmi? Nie, nie. A boli by ste ochotní si takého psíka niekedy napríklad z toho útulku zobrať? Ja mám vlčiaka. A keby ste nemali psíka, vzali by ste si z takého útulku? Nemáte predsudky voči takým psíkom? No, tak to podľa záleží ako zdravotnej kondície. Čo vás napadne ako prvé, keď uvidíte túľavého psíka na ulici? Keďže tu není útulok, nech to riešia. Kto? Kompetentný. No, aby ho dali chytiť. Dali ho chytiť voľakomu. Neviem, kto to odstraňuje. Mestská polícia. Aj viete, kde odnášajú vlastne takýchto túľavých psíkov? Tu nepoznám, ja som nesadil to tak, to neviem. A vzali by ste si niekedy napríklad psíka z útulku? No, my máme zatiaľ psíka, no ale keď bola možnosť, no nie teda možnosť, ale keby sme nemali, tak by nezobrali. Nemáte nejaké predsudky voči takým psíkom? No a tak to sa dá odstrániť z neho. Nedá. Hej, keď ho začne ako dobre, keď je mladý, sa dá vycvičiť. No. Takže by ste si vzali takého psíka? Zobral by som. Čo vás napadne ako prvé, keď vidíte na ulici túľavého psíka? Asi sa stratil, alebo sa otrhol z reťaze, proste ešte, nemá, ešte si nezvykol na nových majiteľov a tak. Napríklad, a myslíte aj také, že niekto ho vyhodil z auta alebo tak? No, stáva sa aj to, ale ja som skôr taký optimista, takže radšej na také nemyslím. A myslíte, že sú to správne dary pre deti na Vianoce napríklad? No, také dary treba naozaj zvážiť proste a vyskúšať to dopredu nejaký týždeň, sa mať na chvíľku s dieťaťom a zvážiť proste dopredu, že či to dieťa je už dostatočne zrelé na to, aby mohlo mať psa. A keby ste si brali psíka, tak brali by ste si ho, zobrali by ste si ho napríklad aj z útulku? Samozrejme. Keby som chcela, tak aj žltúlku. Nemáte nejaké predsudky voči takým psíkom, že sú to neni odšteniatka a podobne? Nie, nie. Nemali by ste strach z toho, že či náhodou niečo nespraví taký psík? Neočakávame. Tak je to možné, ale aj keď sa staráte o psa pravidelne, tak sa môže niečo stať. Napríklad som počula prípad, že majiteľ umrel 3 dní, nedostal pežrať a stalo sa. Takže to je zviera, proste to sa nedá vedieť. Ale treba mu dôverovať, no. Asi tak. Čo vás napadne ako prvé, keď vidíte túľavého psíka na ulici? No tak boj. Keď je veľký, tak sa aj bojím. Hlavne, keď nemám náhubok. Ale ináč nemám nič proti tomu, že chodia so psíkmi. A keď je ten psík sám, akože viete aj, čo by ste mali robiť? Ako by ste mali postupovať vlastne? Ako keby ohrozoval niekoho? Nie, napríklad, že aby ho prišiel niekto zobrať alebo tak, políciu volať, viete? Čo ja viem, či by bolo treba volať psík, čo ja viem. Napríklad do útulku zaniesť alebo tak? Do útulku? Neviem. A z útulku by ste si zobrali niekedy psíka? Nie. Prečo? No, lebo ja bývam v bytovke, tam sa nehodí pes, tak určite nie. Čo vás napadne ako prvé, keď vidíte túľavého psíka na ulici? No, tak túľavého psíka nerada vidím, lebo my máme psíka doma. To znamená, že sa o neho nestarajú. Ušiel, ho nestarajú ľudia. Takže asi to ma napadne, že sme ľahostajní voči tomu. Aj navštevujete napríklad také útulky psíkov? Nenavštevujem útulky psíkov. Pracovne som tak zaneprázdnená, že vôbec nie. Ale doma, čo máme, tak o toho sa staráme. A keby ste nemali psíka, vzali by ste si napríklad aj z útulku psa? Vzali. Nemáte voči tomu predsudky? Nie. Prečo? Tak tie psíkovia sú ako opustené deti. Takže ja si myslím, že určite by sme sa o neho postarali. No. A myslíte, že taký pes je vhodný dar pre dieťa? Nie, lebo dieťa si neuvedomuje ešte tú starostlivosť okolo psíka. Takže určite živý psík nie. To by celá rodina sa musí proste zžiť s tým, že sa budú potom o neho starať. Ale pre malé dieťa vôbec nie je darček. Čo ťa prvé napadne, keď vidíš na ulici túľavého psíka? Nič. Neviem, nejak sa nad tým nezamýšľam. Neviem,
Nič. Nie ti ho ľúto napríklad, že skončí v tom útulku? Je, ale nespravím s tým nič. Nevzala by si si takého psíka niekedy domov napríklad? Ani keď si bola malá, si to nespravila? A keby si máš domov brať psíka, že by si si mala zakúpiť psíka, išla by si ho radšej kúpiť od šteniatka, alebo by si si zobrala aj z útulku? No, mám psíka a brali sme si ho od šteniatka. Čiže, ale tak, ja neviem, možno by som si ho zobrala aj z útulku. Nemala by si predsudky voči tomu, že ho nemáš od toho šteniatka, že nevieš možno niečo spraviť, alebo tak? Ani nie, lebo by som mu pomohla a mal by lepší život, čiže ani nie. Čo vás napadne ako prvé, keď vidíte na ulici túlavého psíka? No čo? Že nemajú rozum tí, čo to vyhodia. Určite vyhodia to z tohto. Z aut. Čiže je vám takého psíka ľúto? No a nie. Však to je takisto ako aj my. Však to je to jasné. A myslíte si, že taký psík je vhodný dar pre dieťa? Á, moc veľmi nie. Ja neviem, ale asi nie. Prečo? Prečo? Nejaké malinké áno, ale veľké nie. Boli také prípady, čo aj pes zahryzol dieťa maličké, ja neviem. A myslíte si, že už to dieťa sa vie o toho psíka postarať? A určite nie. Malé? Určite nie. A keby máte takú možnosť vziať si psíka z útulku, vzali by ste? Keby som mala možnosť, že máme dom, tak áno. Na 100%. Čiže nemáte nejaké predsudky voči takým psíkom? Ja neviem, to je rôzne toto. No ale to nemajú tí cit, čo to vyhodia. Ja neviem. Najprv chcú a keď sa im to vyliahne či okotí, či ako sa to povie, majú mladé, takže to... Čo už narobíte? Chudák. Prečo chudák? No tak keď tam nemá pána a túla sa na ulici. Ako si myslíte, že prečo sa na tej ulici ocitol? Tak asi nezodpovedný majiteľia. Alebo niekomu mohol ujsť. A myslíte si, že taký psík je vhodný dar pre dieťa? A myslím, že nie. Prečo? Podľa toho, aké staré dieťa je. A prečo? Tak zodpovednosť musí mať pri tom to dieťa. Je to predsa len ako člen rodiny. A keby ste mali možnosť vziať si psíka z útulku, vzali by ste si? Určite. Nemáte predsudky voči takým psíkom? Nie. Prečo? Pes ako pes. Ale nemáte ho od šteniatka. A tak od šteniatka, ale každý má inú povahu.